Zdravičko, moje meno je Tomáš a rád by som predstavil náš skvelý projekt s názvom Symbióza. Symbióza je názov bezobalového obchodíku a mini bistra, ktoré by sme chceli s mojou priateľkou otvoriť čo najskôr. Všetko závisí od vás, kedy sa nám podarí vyzbierať dostatok finančných prostriedkov na to, aby sme to mohli realizovať. Aktuálne na to, aby sme to mohli spustiť, potrebujeme 77 tisíc eur najmenej. V týme sme v podstate ja, ktorý sa v tejto oblasti už pohybujem niekoľko rokov, a moja priateľka, ktorá je šéf-kuchár. Celý zmysel projektu je v podstate bezobalovosť, organická kvalita a úprimnosť k zákazníkovi. Bezobalovosť preto, lebo ako dobre viete, nakupovať všetko, čo má nejaký obal, tvorí odpad a ten odpad sa potom nerecykluje, nevieme ho spracovať, bytočne za to vyhadzujeme aj peniaze, je to neekonomické, neekologické a neefektívne. Organická kvalita je pre nás veľmi dôležitá, pretože my by sme týmto projektom chceli podporovať pestovateľov lokálnych, hlavne surovín, ktoré sú pestované bez chémie, bez postrekov. A úprimnosť k zákazníkovi, chceme to robiť od srdca, chceme to robiť my a pod našou réžiou. Čiže jedine vďaka vám sa nám to môže podariť a tešíme sa na to, aby sme vás mohli v našom obchodíku a bistre uvítať a porozprávať sa osobne. Viac už nájdete potom v texte, ktorý je v tomto projekte. Ďakujeme vám.